Ďakujem pekne. Takže ďalším ocením Fordom pre roku 2013 je dodávka Transit Custom, to sú tie dva veľké, ako tu môžete aj vidieť. Dovolte, aby som ešte len pár slov k tomu titulu povedal, že Ford je jediný, ktorý si tieto vozidla vyrába a konštruuje sám. Robí to už viac ako 48 rokov. Transit je najlepšie vyrábaným vozidlom Európskeho Fordu. A titul dodávka roka získal už 4 krát. Takže myslím si, že to jasne hovorí, že to skutočne dobré vozidlo. Svojím dizajnom nový Custom veľmi citlivo zapadol medzi ostatné modely, ktoré sú navrhnuté v spomínanom kinetickom dizajne. Vyznačuje sa veľkým nasávacím otvorom vpredu, veľkými svetlometmi. Ako aj zadné svetlomety jasne hovorí, aj už z diaľky je vidieť, že sa jedná o nový Transit. Interiér je kompletne prepracovaný, podobá sa interiér osobných vozidiel, sú tam použité veľmi kvalitné materiály, je to veľmi dobre odručené vozidlo, sú tam použité nové technológie, je tam dokonalá ergonómia vozidla. O pohon sa stará dieselový motor s objemom 2,2, ktorý sa ponúka v troch výkonoch 74 kW, 92 kW a 114 kW. Tento motor dostavuje krútiací moment takto 400 Nm. Servisný interval je 50 000 km alebo 2 roky a vozidlo je vybavené aj ekomodom, ktorého súčasťou je limité, nedovolí nám zrýchliť cez 110 km a v štandarde je aj štart-stop systém v tomto systéme. Kompletná ponuka verzie typické pre Ford. Dodávka sa ponúka v dvoch rázboch, v dvoch výškach strech. Samozrejmosťou sú aj veľmi populárne na Slovensku 6-miestne verzie a kombi verzie, ktoré prepravia až 9 ľudí. Ford už podľa názvu sa orientuje na zákazníka a ponúka celý rad inovatívnych prvkov, ja uvediem len niektoré. Integrovaný strešný nosič, vozidlo je z fabriky vybavené strešným nosičom podľa potreby, keď ho potrebujete, ho vyklopíte, prepravíte tovar a potom ho znova zaklopíte, šetrí to spotrebu, umožňuje vám to viac do nejakých znižených priestorov. Ďalšia novinka, otvor v priečke vám umožňuje prepravovať dlhé predmety cez 3 metre. Na takomto malom vozidle je to veľmi zaujímavé. Ďalšou možnosťou je deliace priečky, ktoré umožňujú rozdeľovať sa rožný priestor na dve časti alebo prepravovať dlhé predmety pod stropom. Samozrejme, Ford sa dá zadržať, aby dodávka bola aj bezpečná, tak ako už tu bolo niekoľkokrát spomenuté, Transit Custom získal 5 hviezdičiek, opäť keď sa pozriete na jednotlivé výsledky v tých hodnotiacich skupinách, tak sú to všetko také vyššie percentá a je to vďaka tomu, že teda Ford ponúka airbagy, či už prevodiča, spolujazdca, ručné airbagy, hlavové airbagy a celý rad asistentov, o ktorých sme tu už tiež dnes hovorili. Ďalšou novinkou, prvýkrát použité v triede sú aj podporné asistenty pre vodiča. Jeden z nich je udržiavanie viazného prúdu, ďalší je systém, ktorý sleduje vzdialenosť vodiča a ďalší pomocník na prepínanie diaľkových a zelených svetiel. Z tejto verzie je potom podvodená osobná verzia, ja som sa už sám chcel s nejakými novinármi, ktorý sa im to trošku mieša, ale ak niekde uvidíte nápis turného, tak sa jedná osobnú verziu na prepravu osôb. Táto verzia sa ponúka len v dvoch dĺžkach a len s nízkou strechou a je orientovaná výlučne na prepravu osôb, to znamená, že sú tam použité ešte kvalitnejšie materiály, je tam možnosť kombinácie sedadiel, sklapania a ďalších komfortných prvkov. Poprosím o krátky video.